Z reštaurácie Karpano vám želáme pekný dobrý deň. Dnes v našom príjemnom rozprávaní vo vodnopolových dialogoch z reštaurácie Karpano s Lukášom Košíkom, bývalým skvelým vodným polistom, ktorý pôsobil v čiapočke Modrých drakov, bol v uplynulej sezóne na bronzovom stupienku, i keď sériu proti Hornec nedohral. To bola ešte tá predchádzajúca séria, keď boli Modrí draci na 3. mieste, ale každopádne bronzovú medailu si isto zaslúži. Tešíme sa, že sme na neho narazili doma, pretože už počas ďalšieho dňa naberá smer arabské krajiny alebo tretí svet, o čom bude samozrejme u nás reč. Luky, teším sa, že sme si na seba našli čas. Ďakujem za to, že môžeme trošku spoločne stráviť tento príjemný čas pri kavičke v Karpane. Pekný deň ti želáme. Ďakujem pekne za pozvanie. Aj tebe pekný deň. Ako si strávil pár dní, ktoré si ty strávil vôbec tu v Košiciach? Priatelia, známi, rodinka? Tak, hlavne rodina, kamaráti. Nebolo to len pár dní, ale celý mesiac dovolenky a, jak vravím, hlavne kamaráti, rodina. Trošku mám nejaké povinnosti s bytom doma. Tak nejak. Som si to trošku užíval tu na ten normálny svet. Stretol si sa aj v Karpane s nejakými chalanmi, s vodnými polistami. A čo ty hovoríš vlastne na splynutie Karpana a projektu Vodné polo nás baví? Si myslím, že je to skvelé ako splynutie. Karpano je jedna skvelá reštaurácia, kde sa radi stretávame aj kamaráti, aj skvelé tu varia. Takže rád sa sem vraciam, vždy, keď som doma. Aj s chalanmi, s vodnými polistami, s kým si sa stretával počas svojho pobytu tu v metropole Východu snad najčastejšie? Najčastejšie asi Sebinať. Bol som s Mírom Grudkom, vlastne so všetkými bývalými spoluhráčmi a ako stále, keď som doma. Stretávaš sa s chalanmi, s vodnými polistami. Na čo tak najčastejšie narazí téma? Hovoríte možno o domácej najvyššej vodnopolovej súťaži, o tom, ako to ide u Modrých drakov, o tom, ako to ide u Hornec. Aké témy sa najčastejšie skloňujú? Všetko úplne. Pýtajú sa, jak sa tam mám hlavne, jak to viem vydržať, či nechýba mi domov, kedy sa vrátim a samozrejme aj vodné polo, čo je nové, čo sa zmenilo, čo nie, kto kde ide, kto kde bude hrať a také veci. Všetko. Sleduješ trošku dianie u nás doma na Slovensku? Samozrejme, stále. Aj vďaka Vodné polo nás baví, si môžem prečítať kopec informácií a stále som v kontakte s chlapcami neustálom, takže komunikujeme, čo a jak sa deje, kde sú, aké problémy, prečo sa prehráva, prečo a takéto veci, takže... My sa tešíme z toho, že si prijal aj naše pozvanie na fotenie športového kalendára pre rok 2017. Ako si sa cítil v tejto športovej atmosfére, alebo také mixovanej vodnopolovo, inej športovej atmosfére? Tak dostal som sa tam úplne náhodou. Ďakujem, Matúš. A bol skvelý zážitok. Stretol som kopec skvelých ľudí a spoznal kopec nových ľudí, športovcov a fakt sme sa zabavili, si myslím, že všetci úplne, jak sa len dalo. Nemal si problém s pozovaním, videl som aj pár naozaj veľmi pekných fotiek, myslím si, že ten výsledok na jeseň bude stáť za to, čo ty a pozovanie pre športový kalendár. Bola to taká tvoja prvotina? Úplne prvotina, samozrejme trochu stres, keď tam vidíš všetkých, čo stoja za tebou a tak akože v tej miestnosti, ale super zážitok. Myslíš si ty osobne, že má teda budúcnosť práve takýto projekt na Slovensku aj v súvislosti možno s vymýšľaním nových vecí, ako sú treba športové kalendáre, fotenia, ja neviem, polokošele, trička, možno časom aj nejaké plavky a tak ďalej. Myslíš, že by sa to mohlo na Slovensku nejakým spôsobom uživiť? Ako samozrejme, je to skvelá vec. Teší ma veľmi, že sa našli znovu nejakí ľudia, ktorí chcú niečo spraviť pre vodné polo, spopularizovať ho hlavne, čo je veľmi dôležité v dnešnej dobe, ten marketing športový a tak. Takže super projekt a teší ma to, že niekto to chce rozvinúť samozrejme ďalej a dať na trošku inú úroveň, takú modernú. Drž nám palce, hlavne v arabských krajinách, alebo teda v Saudskej Arábii. Poďme našim divákom a tým, ktorí ťa možno trošku poznajú, tí vedia, tí, ktorí nie, tak chceme ťa trošku predstaviť, pretože jednak si bývalý vodný polista, ale zavesil si pomalička listou plavky na klinec zo záveru tej uplynulej sezóny, keď boli ešte draci na 3. mieste, keď v sérii porazili Hornec. Mám pocit, že tú sériu si nestihol, ale bronzová medaila ti asi právom patrí, pretože si bol súčasťou Modrých drakov, no a nabral si smer Saudská Arábia. Ako to vlastne celé všetko vzniklo a prečo až tam? Dostal som jednu ponuku ísť tam pracovať vďaka jednej mojej kamarátke, lebo sa tam otvárala súkromná klinika pre rehabilitáciu, úplne nová. A bolo tam voľné miesto, tak som si povedal, že chcem skúsiť niečo nové, nabrať nové skúsenosti životné, vidieť iný svet, iných ľudí, inú mentalitu, naučiť sa niečo nové a
tak som sa rozhodol, že to tam skúsim. A myslím si, že celkom dobre som sa rozhodol. Prečo práve Saudská Arábia? Prečo práve mesto, ktoré sa volá Džedah? Do Džedah som chcel ísť hlavne kvôli tomu, že je to pri mori, že to nie je v centre ako Riad a je to trošku také voľnejšie, keďže tam sú dosť striktné tie moslimské pravidlá. A hlavne kvôli tomu moru a je to tam aj tak voľnejšie a tam bolo miesto. Takže... Hovoríš o moslimských pravidlách, vieme, ako to momentálne so situáciou vyzerá. Nechceme do toho samozrejme zaťahovať politiku, ale nemáš tak trošku obavy z toho, vlastne ako to celé vo svete vôbec v Európe vyzerá? Čo ja viem, sú to také všelijaké rôzne pocity. Ja tam žijem s tými ľuďmi, mne neprídu nejak extra zlí alebo niečo. Sú ako my, hej. Dá sa povedať, takže neviem, no. Uvidíme, čo bude v Európe a jak sa to vyvinie za možno rok, dva, vtedy budeme vedieť. Rodina sa neobáva, keď tu v Košiciach vidí alebo číta o atentátoch, o bombových samovražedných útokoch, o tom, že sa tam udialo a kde si ty sa nachádzaš, kde si okolo, keď asi moslimovia si nedajú samozrejme zničiť svoju Meku. To určite nie, si myslím, že tam je to relatívne bezpečné a rodina určite sa boja vždy, keď tam odlietam a samozrejme, že majú strach. Je to jednak ďaleko a jednak je to taká krajina, taká nepoznaná pre bežných ľudí. Takže určite majú strach. Aká je Saudská Arábia krajina? Ako by si to ty definoval? Každopádne úplne iná ako Európa. Extrémne horúčavy a tie pravidlá moslimské, ale dá sa na to zvyknúť určite. Aspoň ja som si teda zvykol. Možno niektorí nie, ale je to úplne iný svet, úplne iná mentalita ľudí. Ale zároveň vedia byť aj milí, priateľskí, ako ľudia na východe. Musíme našim divákom povedať, že Lukáš Košík má teda najšikovnejšie ruky, doslova do písmena. Povedz teda ty sám, čomu sa venuješ, už si to trošku načrtol, o čo sa staráš? Tak ja tam pracujem ako fyzioterapeut na jednej súkromnej klinike a vlastne máme tam rôzne prípady, fakt od úplne jednoduchých až po vozičkárov a ťažké autonehody, strelné zranenia a takéto veci, takže ako zaujímavá práca určite. Máš tam aj nejakého Slováka alebo Čecha, s ktorým si rozumieš, po prípade ako bývate? Samozrejme, my sme asi 8 alebo 9 vlastne Česi a Slováci ako fyzioterapeuti a všetci bývame na hoteli, aj s dievčatami vlastne, ktoré tam robia s nami a všetci sme na hoteli blízko pri práci, takže ako je to fajn. Vyzerá to tak, že o robotu máš naozaj ty sám postarané, nedúžiš sa. Ako vyzerá taký tvoj obyčajný deň? Skúsme sa trošku zoznámiť s tvojim obyčajným pracovným dňom. Obyčajný deň. Ráno, raňajky, na 10 sa chodí do práce, pokiaľ nemáš nadčasy a večer o 7:30 sa končí, väčšinou si zacvičím po práci, niečo navariť treba a tak, takže taký bežný deň ako tu na vlastne. A cez víkendy snažíme sa robiť si nejaké výlety, potápanie, keď sa dá, alebo oddych a takéto veci. Čím je Džedah zaujímavý, alebo čo by si nám o tomto meste povedal? Zaujímavý je určite tým, že je to obrovské mesto. Majú krásne centrum, kde je obrovská tržnica, kde je vždy kopec ľudí. Je tam krásne more a šialená premávka, šialení šoféri. Každý si asi jazdí ako chce, že? Tak ako vravíš, bez svetiel, bez všetkého. 100 je v meste, povolená rýchlosť bežne, takže je to tam fakt ako vo vojne niekedy. Najzaujímavejší alebo najhodnotnejší zážitok, ktorý si zatiaľ počas pôsobenia v Džedahu zažil? O ktorý by si sa s nami mohol podeliť? Bolo ich viac, niektoré nemôžem povedať. Tak tie, ktoré môžeš? Určite ma fascinuje to potápanie. Keď sme boli aj na nočný ponor, alebo sme boli na 3 dni na lodi, vlastne sa potápať, to bolo fakt skvelé. Boli sme tam v kráteri, čo tam vznikol taký kráter vlastne od Džedah, asi 2-kilometrový po meteorite. Takéto veci. Chodíme do púšte stanovať. Rôzne sa snažíme využiť nejak ten voľný čas vlastne, čo tam máme. S kým si tam najlepšie rozumieš v Džedahu? Ja si myslím asi so všetkými. Ako so spolubývajúcimi je to tiež fajn. Aj s ostatnými kolegami máme, si myslím, že skvelé vzťahy. Na to, že sme sa predtým vôbec nepoznali, si myslím, že teraz je to fakt ako super. Dá sa dnes takýmto pričinením alebo takouto robotou v Džedahu zarobiť si peniažky na to, aby si možno tam fungoval rok, 2, 3, povedzme, a potom prišiel domov a normálne v kľude, v pohode žiť, kúpiť nejaký bytík alebo auto a ešte v pohode si nažívať?
No možno za rok, 2, 3 nie, ale je to tam určite reálne. Neviem za akú dlhú dobu, ale to záleží od človeka, hej, ale určite sa to dá fakt zlepšiť si svoju životnú situáciu. Ako často sa dostaneš domov do Košíc? Ja teraz som bol doma naposledy pred pol rokom, ale už za ten viac ako rok, čo som tam, už som bol 3-krát doma, takže chodím relatívne často domov. Nepremýšľal si doma, že by si povedzme otvoril nejakú prevádzku, alebo že by si možno tam fungoval, tu niekoho zaučil, možno nejaké priestory prenajal, kúpil a rozbehol teda takéto niečo povedzme vo väčšom? To ešte uvidíme, je kopec myšlienok a nápadov. Stretol som kopec zaujímavých ľudí a uvidíme, čo bude v budúcnosti. Ešte mám tam platný kontrakt, takže nemôžem vraviť a pravdu poviem, ešte ani sám neviem, či ostanem tam alebo čo bude, lebo minimálny rok tam mám zmluvu a za rok sa môže veľmi veľa vecí zmeniť. Ako si tam dokážu vážiť Európanov vôbec to, čo pre nich robia, pretože naozaj viem, že si vo svojom obore, nechceš to povedať, ja to poviem, najšikovnejší alebo najlepší, myslím si, na slovenské pomery alebo u nás, tak aké ty máš vytvorené podmienky, ako si vôbec vedia vážiť človeka ako ty? Ďakujem za kompliment. Neviem, či to je naozaj tak, ale Saudi väčšinou si vážia fakt tých, ako nás, ako terapeutov. Také vtipné trošku, že my sme pre nich všetci vlastne doktori, aj keď sme iba fyzioterapeuti, ale všetci nás oslovujú pán doktor a vedia si vážiť tú prácu, vedia byť vďační a hlavne si vážia tých českých a slovenských terapeutov. Majú ich radi, sú zvyknutí na nich, lebo veľa cestujú vlastne do Čiech, na Slovensko, do kúpeľov, tak vyslovene si nás žiadajú, že chcú iba týchto terapeutov. Som spokojný so svojimi klientmi, tak to poviem. Zaujímavé by bolo sa spýtať ich, ale myslím, že tí, ktorí sú v Košiciach, ktorí poznajú tvoju robotu, tak sú spokojní. Venuješ sa výlučne len čisto tomuto centru, alebo povedzme chodievaš aj k ľuďom domov, rozširuješ trošku svoje portfólio, alebo nemôžeš sa týmto ľuďom venovať a venuješ sa len tým, ktorí sú na klinike? Venujem sa len tým na klinike. Je to tam taká zvláštnosť, že vlastne my máme aj v kontrakte uvedené, my nesmieme chodiť k nikomu domov, ja nesmiem vykonávať nikde svoju prácu okrem nášho centra. To je tam také špecifikum. Niektorí z našich chalanov majú skúsenosti so saúdsko-arabským a vodným pólom. Neskúšal si možno v Saúdskej Arábii alebo v Džedahu trošku možno mútiť vody alebo popri robote, keď máš voľno, zahrať si trošičku cudzinec? Myslím si, že by sa zišiel v Džedahu. Skúšal som to minulý rok, len je tam trošku ťažšia komunikácia s tými klubmi. Všeobecne so Saúdmi je ťažká komunikácia niekedy. A uvidíme ešte tento rok, skúsim tam zajsť aj osobne a uvidíme. Ja by som ešte rád hral vodné polo, takže ak by bola príležitosť, prečo nie? Vedel by si predstaviť, že by si sa po roku povedzme vrátil do našej najvyššej vodnopolovej súťaže v Čiapočke, trebárs Modrých drakov, alebo ja neviem, Eška Hornec, a že by si naskočil trebárs do našej najvyššej vodnopolovej súťaže? Už ma ťahali chlapci, ale čo? Že kedy sa vrátim, že ešte by som mohol pohrať. Neviem, kedy sa vrátim, ak by som tam nedostal veľmi dlho a bude to možné a bude záujem, určite rád by som si ešte zahral nejakú sezónu. Ešte som definitívne nezavesil, dúfam, plavky na Klinec. No, verme, že ešte sa budeme takýmto spôsobom vidieť. Kedy najbližšie prichádzaš domov opäť do Košic? To teraz neviem, možno tak až asi za pol roka, možno až na Nový rok, uvidíme. Mám ešte nejakú dovolenku v septembri a potom asi až na Nový rok, tým, že na Vianoce pôjdu iní kolegovia, tak ja pôjdem až možno na Nový rok. Čo by si chcel ešte ty v Saúdskej Arábii vidieť, povedzme zažiť, čo je tam na videnie, možno nejaké pamiatky na niečo, čo ti vrta v hlave a chcel by si to skúsiť? Tak ešte sa chystáme do jedného mesta, ktoré je asi 700 km od Džedah a je to niečo podobné ako Petra v Jordánsku, také kamenné mesto, to by sme si chceli ísť pozrieť a možno ešte raz niekde do hôr pôjdeme a na jeden ostrov sa chystáme a už to bude asi všetko, čo sme mohli vidieť. No ale aké je to pre mladého, ambiciózneho chalana, Košičana v Saúdskej Arábii? Nie je to asi jednoduché. Predpokladám, nepýtam sa ani na frajerku v Saúdskej Arábii. Frajerka neexistuje. Áno, je mi to jasné. Takmer neexistuje. Áno. Je utajená teda v Saúdskej Arábii? Nevedia? Nie je utajená žiadna frajerka, ale je to tam komplikované a nebezpečné hlavne, takže zbytočne chodiť s krčom. Ale predsa len s krčom prevodu, ako sa hovorí, pokiaľ sa uško nerozbije, to nechceme nejakým spôsobom, ale aké je to pre mladého chalana vôbec fungovať v Saúdskej Arábii a v Džedahu takto ďaleko od domov a možno neprísť domov nejakým spôsobom na Vianoce, fungovať možno len cez Facebook alebo cez Skype? Neviem, som veľmi prispôsobivý typ, takže ja som si tam zvykol relatívne rýchlo. Ja som tam aj chcel ísť už rok, dva predtým, skúsiť si to vlastne. A no je to
niekedy je to ťažké, niekedy je to jednoduché byť tam ako... Mne to tam aj vyhovuje, ale predsa doma je doma, ale dá sa tam žiť. Skúsil si to, naplnilo to tvoje očakávania, alebo možno si v niečom sklamaný? Určite áno. Ako, ja tam nezažívam žiadne vyslovenie negatíva, že niečo hrozné sa stalo, alebo niečo také. Takže dúfam, že to tak bude aj naďalej, pokiaľ tam budem pracovať. Takže tak asi. Čo sa týka toho, čo ty robíš a aké peniažky si zarobíš, normálne dokáže mladý človek fungovať, aj si niečo na seba kúpiť, aj možno ísť niekam, nejaký výlet a tak ďalej, je to v pohode? Je určite. Dá sa to porovnať možno s tým, čo si zažil tu v metropole Východu v Košiciach, alebo je to predsa len trošku lepšie? Je to lepšie určite a porovnávať sa to asi nedá. Ja som videl aj nejakú fotku, dve, ktoré sa objavili, myslím, na tvojom profile, kde si bol teda v centre, kde si predtým pôsobil. Nelanárili ťa naspäť, že by si sa vrátil, povedzme, domov? Nie, nebavili sme sa ani o tom. Skôr o tom, že ako dlho tam plánujem ostať, ale ešte vôbec nepadala na to téma. Bavili sme sa o úplne iných veciach. Bolo to tiež také príjemné stretnutie, vidieť bývalých kolegov a strávil som tam pár hodín aj šéfku a bolo to také fajn vidieť tie staré priestory, kde som vlastne začínal svoju prax po škole. No ale zase možno na druhej strane po roku, 2-3 sa vrátiš domov a možno ich, ako hovorí Bolek Polivka, možno ich jedného dňa všetkých kúpiš. A možno teda otvoríš niečo sám. Luky, teším sa, že si našiel čas, želáme v Jeddahu opäť veľa šťastia, nech ty to tam si hlavne na seba dávajú velikánsky pozor. Čo by si odkázal teda tým, ktorí nás sledovali, ktorí ti fandia a ktorí ti prajú veľa šťastia v Saúdskej Arábii takto ďaleko od domova? Tak ja chcem odkázať hlavne, aby všetci ďalej podporovali vodné polo, nás baví. Ďakujeme. Aby podporovali hlavne vodné polo, kvôli tomu sa to predsa robí a hlavne všetkým prajem veľa zdravia a nech sú šťastní a nech sa usmievajú. Lukáš, ďakujem pekne a drž sa veľa šťastia. Pekne. Ďakujem.